Vitajte pri sledovaní Gala večera, alebo čo to má byť, najlepšie básničky tohto kanála za rok 2025. Odporná porota zložená zo mňa, mojej osoby a mojej maličkosti svedomito vybrala tých 5 najlepších básniček z roka 25. A povedzme si to rovno, bolo z čoho vyberať. Do tohto kanála bolo spláchnutých presne 31 básničiek. No, oproti minulému roku bieda, ale našťastie vo vyberaní finalistov nebola odporná porota sama, pretože veľmi zavážilo aj vaše hlasovanie. Čiže som vybral len tých 5, ktorí mali najviac videní, plus 2, ktoré sa mi fakt páčili. No a aby sme to príliš nenaťahovali, ideme rovno na 5. miesto. Básnička číslo 5, okrem toho, že žije, radí mladým ľuďom aj to, čo musia urobiť, aby si mohli konečne kúpiť vlastné bývanie. Hoď je jeho rada pre slušných ľudí neuskutočniteľná, na druhú stranu, keď musíš a fakt nemá z čoho, pričom ti na krk dýcha ešte aj obrovská hypotéka, svoje svedomie pošleš na Sibír, tak ako to urobil náš obchodník so zbraňami, minister obrany s novinárom, ktorý si dovolil nepočúvať jeho bohapusté klamstvá, iný názor a mal tú drzosť sa čokoľvek opýtať, namiesto toho, aby len poslušne písal a prikyvoval. Takže aká je rada básničky z 5. miesta? Len ten má dom v Chorvátsku, kto roztočí zbrojárskú prevádzku, kto oligarchom nedá košom a kto sa rozdelí olub s kamošom. Básnička v 4. poradí je taká osobnejšia. Hovorí o tom, ako som sa vrátil po 2 týždňoch z dovolenky, čo sme boli v Barcelone, i videl som, čo tu naši vládcovia, neobmedzení svedomím či zákonmi, postvárali. Ako nemôžem povedať po tom, čo som prechodil polovičku Montjuic, kde som zistil, že tam bola stavebná firma, ktorú si založil jeden známy komik i nenahlásil to našim úradom, som si večer našiel čas na to, aby som si prelistoval noviny a hneď na to som si začal prezerať ponuky bytov a práce v Španielsku. Ale aj napriek môjmu listovaniu ma čakal po príchode domov dosť veľký šok. A to som videl záchody v El Centre de la Villa. Tak, 4. básnička, povedže nám o tom šoku. Bol som na dovolenke, 2 týždne v zahraničí a po návrate vidím, že je krajina vo veľkom krči. Zatiaľ, čo som čakal na večne meškajúce vlaky, ďalšiu konsolidáciu schválili hentie straky. Ba aj voľné dní zoškrtali, sa im rehoce, keď z roku majú pracovné, možno 3 mesiace. A zatiaľ, čo ma hádzalo, v železničnej súprave si jedno pohlavie schválilo, 2 v ústave, čo bol trojský kôň, taká pomoc pre autokraciu. Ešte, že sme sa v tomto mohli spoľahnúť na opozíciu. A zatiaľ, čo som si natieral štípance z Barcelóny, oni kvôli mamke vyhlasovali Armagedóny i popritom sa usmievali na ruské drony. Však som ledva prišiel domov do psích mamičiek a za týždeň mám materiálu na 8 takýchto básničiek. Básnička z 3. miesta nám hovorí o tej pravej, nefalšovanej láske k vlasti, ktorá sa prejavuje hlavne vtedy, keď človek môže niečo z tej vlasti predať a popri tom sa na to môže ešte bohovsky nabaliť. V momente, keď nám začali vládnuť títo naši zemepáni, neobmedzení svedomím či zákonmi, tak sa z našej krajiny začali vytrácať nielen peniaze, mozgy, ale aj celé tatranské biotopy, ktoré naši vlast milujúci vládcovia vyexportovali všade možne do sveta. Normálne začínam mať pocit déjà vu, že keď odídu, naša krajina bude vyzerať rovnako ako ten byt z Bonaparte, z ktorého sa svojho času vysťahoval krstný otec. Tak, básnička z 3. miesta, povedz, že nám o tej láske k vlasti. My sme veľkí vlastenci, vlastníme všetko z domoviny. A jak najvernejší ochranci jej bohatstvo predáme bez viny. Chcete lúky, hory, lesy alebo pamiatky? Ak máte peniaze, pracujeme aj cez sviatky. Vezme to iba my, kto chráni slovenský ľud. A keď všetko speňažíme, až tedy bude kľud. Básnička z 2. miesta je o odpúšťaní. Čohokoľvek, čo vám len napadne. Napríklad aj o odpustení susedovi, ktorý nabehol do vašej krajiny s armádou, tankami, húfnicami a vlastne všetkým, čo mal toho času on či jeho kamoši zločine na sklade i začal plný lásky, túžiaci len a len po miery páliť celú vašu krajinu. A teraz nemyslím páliť ako, že vylejete benzín na lístie a pálite, nie. Myslím to ako taktika spálenej zeme, kedy sa všetko dorovná na úroveň hladiny
hladiny mora za pomoci granátov, húfnic či dronov, pričom po tejto kanonáde pripomínajúcej Ragnarok s apokalypsou príde ten váš mier milujúci dobrodinec i riekne, že toto je moje. Určite by ste aj vy odpustili takému susedovi, všakže v človeku sa priam kopia všetky tie pozitívne pocity ako láska blížnemu svojmu, hlavne pri myšlienke, ako vojaci vášho suseda vystrieľali, vymučili a vyznásilňovali všetko, čo bolo na blízku. Odpustenie, ktoré sa očakáva len a len z vašej strany, je pritom podporované vyhrážkami vášho mier milujúceho suseda, že na vás pošle atómovky. Hej, na tú spálenú zem. A ďalej rečami typu, že vy ste vlastne nikdy neexistovali, že ste vždy patrili iba jemu a s vidinou toho, že v momente, ako zložíte zbrane, ktorými sa pred ním tak nehanebne, či priam fašisticky bránite, sa na vás ten milujúci bráško vyrúti i rozpúta o vás také peklo, pri ktorom by doterajšie pálenie vašej zeme vyzeralo ako rozprávka na dobrú noc pre mačiatka. Nám sa to samozrejme nikdy nemôže stať, pretože naša šťuka, ktorá už stihla popreháňať všetkých starých kaprov v rybníku, spôsobom ako to dokáže len Gutalax, už nášmu budúcemu otrokárovi, milujúcemu bráškovi, odpustila i nabáda nás všetkých, aby sme mu odpustili všetci zborovo. Básnička z druhého miesta, poďme na to. Odpúšťame vám, naši putinovskí bratia, že nás vaše zbrane nekántria. Že váš dron do našich škôl nezaletí, že nezbierame z preliezok kúsky našich detí. Zo srdca vám odpúšťame a nedáme vám za vinu, že ste so zemou nezrovnali celú našu krajinu. Ba vaše náboje radi príjmeme a necháme sa povláčiť aj blatom, pretože nikto nechceme, aby vznikla vojna medzi vami a na tom. A máme tu básničku, tú najlepšiu z celého roka. Aspoň podľa počtu sledujúcich divákov. A viem, že by som vás teraz mal napínať, že čo to asi bude. Ale keď sa pozriem na všetko, čo naša vláda za rok stihla urobiť, neverím, že by vás už z čohokoľvek dokázalo napnúť. Preto poďme rovno na prvé miesto. Musíme vám zvýšiť DPHčku, lebo už nemáme z čoho kradnúť. Tak chudáci siahnite hlbšie do vačku, aj keby ste mali na úplné dno padnúť. Že ste už teraz hlboko v mínuse? Hlbšie ako je stred zeme? Nuž musíte šetriť kus po kuse, kvôli vám skromnejší nebudeme. Hej, tieto ďalšie básničky nie sú zozname najobľúbenejších medzi divákmi, ale sú najobľúbenejšie u mňa. Tá prvá hovorí o videjku nášho krstného otca, ktorý sa vynoril z rieky Dunaj, ste jak model zo stránky Iba ventilátory. Zatiaľ čo druhá tiež hovorí o rieke, a to mozgov, ktorá z našej krajiny vyteká ďaleko do zahraničia. Tak, poďme si zaplávať. Neviem, čo sa u krstného otca v noci popilo, keď sa ráno vynoril ako malý morský vilo. S hrudníkom tak mohutným, že aj Ariel padli žiabre. Dôchodkyne ohúri, nejedna už heslo k OnlyFans žobre. Škoda, že je na ňom transparentný len plavecký úbor. I to, že z novinárskych otázok uniká jak slisky úhor. Opýtajte sa ho na haciendy, nezahreje sa vám ani kamera. A on už zmizne pod hladinou ako lochneská príšera. A prečože, vnúčatko, odlietaš jak vtáčatko? Veď sa vďaka dvom ústavným pohlaviam do Košíc postavila diaľnica a keď dáme stopku očkovaniam, z teba sa nestane modifikovaná kukurica. Že keď príde búrka, ktorá by zničila aj Tokio, tak ľudia nájdu pomoc nie u vlády, ale na Donio? Ale však tebe, mojej jedinej láske, plníme všetky túžby. Bývanie ti zabezpečia vily chorvátske a hypotéku zrazí auto šéfa tajnej služby. I vláda pre teba stavia grécku cestu z Európskej únie a z hĺbky Putinovho pozadia ti ruro na zemný plyn posunie. Až si kúpiš jednoizbový byt, zadlží sa len na 4 životy. Chceš si zaobstarať rodinu alebo prežiť? Na to ti postačia len zo 3 roboty. Možno platíš dan za každý cent, čo nájdeš na chodníku, ale napriek tomu nie je žiadny dôvod na paniku, lebo aj ty raz vyžiješ z 30. dôchodku, tak sa netvár a medzi tým si fungujúci štát uvaríš jak lekvár. No tak sa vráť, vnúčatko, nebuď ako henty. Ktože bude robiť na všetky tie doživotné renty?
S touto poslednou básničkou sa lúčim i ja s vami. Všetkým vám ďakujem za pozretie. Ďalej by som sa chcel poďakovať aj mojim subscriberom za ich, subscribe i podporu. A ešte by som chcel poďakovať aj firme Noventis za ich liek Kinedril, bez ktorého by sa tento rok nedal vôbec zvládnuť. A do ďalšieho roku nám všetkým želám čo najviac nudy, aby som fakt nemal o čom písať básničky.